Kým si milióny detí želali na Vianoce hračky, 8-ročný Sámko chcel zdravie. Dnes už má za sebou transplantáciu kostnej drene. Mnohé deti však na darcu stále čakajú. Slovensko v tomto nie je sebestačné. Register potenciálnych darcov nemáme tak široký ako v zahraničí. Kostnú dreň, ktorá zachraňuje životy našich detí, preto musíme dovážať. Aby sme mohli rozširovať tento register, musí sa prístrojové vybavenie zmodernizovať. Čím je väčší register, tak väčšia šanca je. Podľa primárky ale na rozširovanie registra treba aj modernejšie prístrojové vybavenie. Na tento cieľ môžete prispieť aj vy, pomerne netradičnou formou. Poštová známka s názvom Transplantačná jednotka kostnej drene Detskej fakultnej nemocnice s poliklinikou vyšla dnes a je vydaná v počte 2 milióny kusov. Ide o 1% z výťažky predaja. Zhruba hovoríme, že by ten výťažok mohol byť okolo 30 000 eur. Známka stojí 1,15 €. Jej skutočná hodnota je však len ťažko vyčísliteľná. Bolo to ťažké už samotné to čakanie na toho darcu. Pred 20 rokmi dostali šancu 3-4 deti ročne. Dnes na detskom transplantačnom oddelení v Bratislave transplantujú 35 detí za rok. Celý proces ale v prvom rade závisí od vhodného darcu, ktorým môžete byť i vy. Najlepšie alogénne štepy, čiže na transplant, tá kostná dreň, alebo už aký si zvolíme, sú od mladých ľudí alebo súrodeneckých detičiek. Vzorka krvi môže v registri ležať roky nevyužitá. Kedykoľvek však môže prísť okamih, keď sa z darcu stane hrdina. Hlavne ďakujem celému oddeleniu transplantačnej jednotky, že mi dali nádej byť zdravým chlapčekom. Soňa Juricová, televízia Markíza.